Ahojte všetci priatelia, podporovatelia a sledovatelia. Práve dnes, 17. mája, má naša organizácia Jeden rodič 5. výročie. Ja sa vám chcem úprimne všetkým poďakovať za všetko, čo ste pre nás doteraz urobili, robíte a prípadne aj budete robiť. Za čas, za príspevky, za hmotné dary, ktoré ste venovali nám do organizácie a my sme ich ďalej posunuli rodinám práve tam, rodičom a deťom, ktorí to potrebujú. Vďaka vám dokážeme pomáhať rodinám po celom Slovensku. Vďaka vašej pomoci, príspevkom a schváleným projektom sme mohli vyvinúť ročný program pomoci a sprevádzania. Počas 12 mesiacov sprevádzame ako rodičia, tak aj deti a poskytujeme im odbornú pomoc, konzultácie, ale aj vzdelávame ich. Doteraz sme pomohli 391 rodinám v rámci ročného programu pomoci a v nich žije viac ako 1500 detí. Poskytli sme viac ako 40 000 hodín odborného poradenstva a darovali sme viac ako 40 tón potravinovej a humanitárnej pomoci. Všetky naše aktivity môžete sledovať cez našu web stránku, sociálne siete, alebo sa môžete prihlásiť do nášho newslettera. Ak sme vás zaujali, podporiť nás môžete zaslaním financií na náš transparentný účet, ale rovnako aj zaslaním SMS na číslo 877 DMS _zastavme. Ďakujeme.